Náčelník mestskej polície vo Vranove nad Topľou bude od 1. apríla Peter Čečko, ktorý bol po odvolaní predchádzajúceho náčelníka poverený riadením mestskej polície. Rozhodlo o tom mestské zastupiteľstvo na svojom ostatnom zasadnutí. Návrh na vymenovanie Petra Čečka za náčelníka mestskej polície predložil poslancom primátor mesta Jan Ragan. Ešte v januári tohto roka vyhlásilo mesto výberové konanie na pozíciu náčelníka mestskej polície s kritériami, ktoré stanovila výberová komisia. Tá na základe výsledkov výberového konania navrhla primátorovi mesta, aby mestskému zastupiteľstvu predložil návrh na vymenovanie do funkcie náčelníka mestskej polície uchádzača Petra Čečka. Podľa zákona o obecnej polícii vymenúva náčelníka mestskej polície na návrh primátora mesta mestské zastupiteľstvo.